Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne ovplyvnenie. 2 na druhú minus 1, 6 na druhú, 8 na druhú minus 1, to je 63. Český Slávik. 96. 3 roky po vzniku Českej republiky. Neviem, či ja vtedy neboli majstri sveta v hokeji poprvýkrát. Buď 96 alebo 97. Asi 96. Som volná Harry Hall. Detektív. Keď to dám dokopy. Taká bledá a modrá. Bledá, modrá, dobre, stred by šiel, štvorka by to mala byť. Betlémska. No, 3 plus 1 je 4. 7 plus 1 je 8. Takže osmičku z dvoch zapaliek nedostanem. Môžem robiť z toho deviatku z tohoto. 3 minus 1. No, minus kopiť robím z toho. Z tohoto, čo môžem urobiť. Umiestnením jedného. Štvorku. Na štvorku to potrebujem premiesniť toto jedno semne. Potom to vychádza 3 zapálky. Štvorku robím, premiesním túto jednu sem, túto sem. To sú dve. 4 plus 1. Čiže ja dostanem 5, tak toto je 3. Dobre, 4 plus 1 je 5. Indonézia, nepatrí tam Ceylon. Tam je Sri Lanka, štát. Lucie. Ross Carol Ben. To je Norsko 4. Ranná rozprávka. Krkonoská pohádka. Indiana, Indianapolis. Český nositeľ Nobelovej ceny, prvý hejrovský. Čím za šošovky. Štátna vlajka Pakistánu, mesiac a hviezdu. Slnečnica Vincent van Gogh. Jadro atómu, protóny a neutróny. Dvojnásobok, polovička je 25. Dvakrát toľko v desiatich. Železničné nie sú na Islande. Priestupný rok 366. 4, 12. Sčítať, odčítať a vynásobiť. Sčítať 8 krát 0 je 0. Šupka od pomaranča. Jeden rok.
Šupka ponača mal biti zaklad, jedan rok. Drost. Drost, drost. Drost je cečko. Tako je to. Botkovani vtak. Ktorý obrazok chýba? Že by tento šeska. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 32, 12 plus 20 je 30, nie, 10. 29, 32. Tu mám 10, tak mi chýba 22, také nič tu nie je. Dvojnásobok, dvojnásobok, len tu neviem čo. 21. Neviem. 21 znova. A prečo? 21. Deleno 37. A to mi už moc nepomôže. 21. Aký tu je systém? Neviem, prečo 21. Dva, nie, 3, 2, 3. 3, 2, 3 a 1 štvorka. Tač mal agra. Biochémia, Genzer, Suchánek, 50 hviezdičiek, Princ Miloslav, Záhradník, 1000. Motorka nie je toto slavé. Koľko štvorc? Jeden veľký, druhý veľký, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, deväť, dvanásť. Ačko a Ečko. A Dčko, že by toto. Skúšame trojku. Čo úplne od začiatku. 130. 309 tuším bolo. Nie. 206. 206 kostí. Podobná skôšu. 6 plus 3 je 9, plus 7 je 16, plus 1 je 17, plus 12 je 29. 206 kostí. Nie je ovplyvnená polštinou. Mačky. 1, 2,
tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma, osma, deviatá, desiatá, jedenásta, dvanásta, trinásta, štrnásta. Ešte raz, ideme spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 som napočítal. Aleš Lehký, lunetik. Ideme najskôr na nohy, šesku vyhazujeme. To je otočené nejako opačne, nie? Šesku, peťku vyhazujem, ideme na chvost. Chvost jednotka a dvojka zostáva 3, 4. Tu chýbajú vlasy štvorka. Bytosť 4. Minus 64 bude čierny, úplne dole, otočený nahor, C-čko. Radoslav Židek, snowboarding. Pulár. Ačko, Cčko, vynechané jedno písmeno, takže Ečko. Na olympijských hrách už nie je kriket. Dobre, život späť. Fínsko. Tam bude dve Včka, Ačko. Šumava, Vltava. Vodík. Nothing Hill, Julia Roberts. Cudzinci nerímskeho pôvodu. Zákazové kruhovy, barometer, tlak, pápež je v čele katolíckej cirkvi, rovesník 2018, Tomas, Rakúsko, Viedeň. Českou republikou cez Peru, ide aj cez Kolumbiu. Najväčšie číslo. Tak ideme od konca 9, 3. To nie je 9. Jednu zapalku iba, 2. Deviatku urobím. Deviatka mám bez tohoto na spodu, nie. To sa mi nepasuje. 7, 3, 8, 1. 7, 3, 8, 1, 2. Z toho odprúdujem jednotku. To je Microsoft. Najväčší primát. Tu vyrobím. A primát, gorila. Apple Jobs. Volejbal 6. Mdala.
trikrát toľko v desiatich. Cesta do praveku Zeman. 50. Dobre, máme to. Kanárske ostrovy nie sú v Stredozemnom mori. Telefón Bell. Vedchý spalovač mŕtvol. Stand by me. Sinatra alebo ten King. King Ben a King. Brutal Assault. V 96. Dnes len 6. bol aj Slavík, aj tento brutálny. Brutálny Slavík si zapamätám. Brutálny Slavík, 96. Taliansko. Plankton. Jedno. Operačný systém. 7 žeby. 7. Pyeongchang, to bolo 4 pády. Sklápacia strecha je kabriolet. Žltá, červená, modrá. Žltá, červená, modrá, trojka. Čo nepatrí medzi ostatné. Dokážem toto otočiť. Keď to budem otáčať. Počkaj, toto keď otočím. Navrch. Vlastnú minútku nedokážem, sa mi zdá. Česká republika 93. A 96. bol Slavík a ten festival. No, nejako týsto. Dáme to potať, ale to zatiaľ. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Španielsko, Madrid, Subaru, Subaru, že by India, alebo Japonsko, Japonsko, Subaru. Bedřich Smetana je autorom predanej nevesty. To bol rečník Cicero. Asi si na vojnu, tak bojuj. Ako vyslobodí princ po Boskáju. Takže rovnaká farba modrá, rovnaká červená, červená. Takže rovnaká červená je červená a rovnaká modrá je modrá. Takže to patrí i platí iba v tom hornom rade, tu. Zrazu rovnaké modré dajú červené. A v spodnom rade rôzne farby dajú. Takže ideme na vrch. Tam rovnaká červená dá červenú. Takže tu by nemala byť žiadna červená. V strede rovnaká farba, rovnaká modrá dá modrú. Tu je iba červená rovnaká. A v spodnom v hornom rade rovnaká farba, rovnaká modrá dá modrú.
to nie je nič rovnaké, takže malo by to zostať modré. V strede rovnaká modrá, tá červená. Tu nie je nič zase. A neviem ani, čo by dala červená. Žebiečko. Dobre, Giovanni Boccaccio. Dal by som také 14. storočie. Slovenskej republiky, prezident nebol Danko. Adjektívom je prídavné meno. Koľko trojek? Že by iba jedna. Je to možné? No ja vidím na jednu. 60, 80, 90, 95. Kočka leze dírou, pes okonom. Princezna zemlejna troška. Noc na Karlštejne, muzikál. Bridget Jones, René Zellweger. Milión Marco Polo, 14-16 renesancia, Boccaccio 14. storočie, Coffein Tain, 40-02, 32-48, 44, Sušinky nevyrába, Matony. Voda už pri 0 stupňu, možno že aj niečo nad tým. A 0. Panamský preplav 1914. Göteborg, Švédsko. Poviedka Boženy Nemcovej. Asi Karla. Áno. Modro, modro dáva modrú, čiže C-čko. Tu mi chýba S, neviem z akého dôvodu. Albánsko, Burkina Faso. To je Afrika, hento skôr všetko Európa, takže dvojka. Stopenci, jedna libra. Neviem, čo nejakú 50, dáme 100. Nejako ten pound. Naraz je to 14 minút, takže 21 na 28. Ideme na nohy, Ačko vyhazujeme. Ideme na rohy, Cčko. Dobre, chýbajú vlasy. Slabý chvost, takže Ečko. Čo nepatrí FL viek, chudý lidé, babička, divá bára a Karla. Karla. Dobre. Ešte 5. 4. 6. Dokopy 10 na druhú. 4. 7 na druhú. 49. Do stovky sa asi nedostanem. Veľký trojuholník, takto 2, 3, 4, 5, 6, 6 krát 1, 2, 3, 4, 6 krát 4, 24, také tu ani nie je, a kde ten 25. môže byť, to neviem. Ústredná záporná postava princa, večernica, mrakomor. Myokard, srdečný sval,
New York, Hudson. Na Morave neleží tábor. Ohlas písni Česky Čelakovsky. Na nohy jednotka fuč. Ideme na prsty, štvorka fuč zostala 2, 3, 5, 6. 4 sú tam z druhej strany, tu ich je málo, zostáva 2, 3, 4. Štvorka fuč asi 2, 3, 5. Málo 2, 3. Prsty nahor, trojka. Paul Allen, Bill Gates. Nový model Panda alebo Grizzly. Škoda Panda, Škoda Grizzly. Škoda Kodiak. Berom Sredočeský kraj. Titanic, Parník. Šťastie je krásna vec. 126. Ešte idem ďalej. Hannah Montana, Cyrus. Takže je tam 738. 738. Jedno, či sú správne, nesprávne. Takže ani 6 tam nebude. Je tam 7386. To znamená, dvojka tam musí byť na konci. 042. Iné tu nie je. Najdlhšia rieka sveta, Amazonka. Ukončíme to hneď. A končíme. Spokojnosť.